Srbského herca Nikolu Ďurička môžete poznať z filmov ako V krajine krvi a medu, ktorý napísala a zrežirovala herečka Angelina Jolie. V roku 2013 bol súčasťou skupiny hercov z tohto filmu, ktorá odovzdávala Angelina Jolie čestnú humanitárnu cenu Akadémie filmových umení. Zároveň si zahral vo veľkofilme World War Z po boku herca Brada Pitta. There is WHO research facility nearby, but they are not sure it's still operational. This is location. Ďalším jeho úspešným počinom bol seriál For All Mankind, kde si zahral postavu Stepana Petroviča Alexejeva. So nice to see you again, my friend. The pleasure's all mine. Neskôr účinkoval aj v štvrtej sérii seriálu Stranger Things, kde si zahral postavu Juriho. Účasťou v tomto seriáli upútal pozornosť nielen Hollywoodu, ale aj z celého sveta. Good news, my friends! Katinka feeling better. Shall we give her another try? A ja som získal exkluzívnu možnosť sa s ním osobne porozprávať o jeho úspešnej hereckej kariére. Je mi z čoho hovoriť s vami, pán Ďuričko. Som moderátorom v ranej show na Slovensku a moja prvá otázka na vás je, aké typické rané rituály máte vy? I don't know, I really don't have a ritual. Nemám žiadne typické ranné rituály. Ráno vstanem, naraňajkujem sa, chodím von s obsom a veziem deti do školy. Je to rituál, myslím si, že je to život. Máte zaujímavú hereckú kariéru. Vždy ste chceli byť hercom? Alebo ste mali predtým možno úplne inú vášeň? I want to be a pilot. Áno, mal som, chcel som byť pilotom ako môj otec, on bol pilot. Chcel som byť tiež čašníkom, astronautom alebo rokovou hviezdou. Chcel som byť tými, ktorých som sledoval v televízii alebo v kine. Chcel som byť na chvíľu všetkým, tak ako to robí herec. Kedy ste si uvedomili, že sa chcete stať hercom? Naozaj neviem. Začal som, keď som mal 7 rokov v rádiu. Mal som vlastnú reláciu v rádiu Belehrad 2 dní v týždni. Z rádia Belehrad sa časom stala televízna stanica. Začali sme tiež produkovať nejaké filmy a televízne programy. Keď som mal 17 rokov, urobil som konkurs na Univerzite umení v Belehrade a prijali ma. Po ukončení štúdia som začal pracovať ako herec v divadle, aj vo filmoch a seriáloch. No a teraz som tu s vami vo Viedni na Comic-Cone a hovorím o mojej kariére. Je to skvelé. Ktorý film alebo seriál bol veľký zlom vo vašej kariére a spôsobil medzinárodný úspech? Je to proces, ktorý sa nestal cez noc, ale seriál Stranger Things naozaj veľmi pomohol v mojej kariére, pretože je to veľmi slávny seriál po celom svete. Ale veľký zlom bol, keď som začal spolupracovať s herečkou Angelinou Jolie. Ona režírovala svoj prvý veľkofilm, ktorý sa volal V krajine krvi a medu. V ňom som hral. Stali sme sa dobrými priateľmi a pomohla mi nájsť agenta pre hercov v Londýne. Agent ma potom poslal na rôzne castingy do filmov a seriálov. Takže Angelina Jolie vám pomohla v kariére? Áno, veľmi mi pomohla. Je to môj aniel, alebo ak chcete, záchranca. Who are you? We're looking for Yuri. Why? Ako ste sa dostali k roli Juriho v Stranger Things? Bol to casting ako každý iný. Stalo sa to, keď som sa v septembri 2019 presťahoval do Los Angeles a môj agent z Londýna mi zavolal, že sa koná casting do Stranger Things. Musel som tam poslať video, ktoré som nakrútil doma. Hral som v ňom scénu zo seriálu. Poslal som video záznam režisérom a našťastie sa im moje video veľmi páčilo. Pozvali ma, aby som prišiel do štúdia Stranger Things, aby som sa s nimi osobne stretol. Musel som sa naučiť 3 strany ruštiny, a to nehovorím po rusky. Bolo to pre mňa naozaj ťažké. Predstavte si, bol som v Amerike a musel som sa naučiť po rusky, ale nakoniec som to zvládol. 2 týždne po castingu mi zavolal môj agent a povedal, že som tú úlohu dostal. Bol som naozaj vďačný, že si vybrali práve mňa. Hey, I'm Yuri. I'm Yuri. Začali sme nakrúcať a potom sa to zrušilo na 8 mesiacov pre pandémiu, takže som 8 mesiacov plakal. Našťastie sme tu, dokončili sme to a všetci sme zdraví. Keď ste si prvýkrát prečítali scéna Stranger Things, mysleli ste si niekedy, že sa z vašej postavy stane taká ikonická rola? Hneď som to vedel, pretože je to bláznivá úloha. Už keď som čítal scenár s celým obsadením, všetci sa okolo mňa začali smiať, keď som hovoril svoje repliky. Very beautiful, very round buttocks. Much like this.
Ako sa vám spolupracovalo s herečkou Winona Ryder? Zažili ste s ňou nejaké vtipné momenty? Áno, je ich veľa. Bola mojou tínedžerskou láskou, takže som bol veľmi nervózny. Ja sám som v Srbsku veľká hviezda, takže na stretnutia s celebritami som bol zvyknutý, ale stretnutie s ňou bolo ohromujúce. You said you had a plane! A plane! No, I told you I could fly you home! Mali ste napríklad jej plagát nad posteľou? Nie, plagát nie, ale vedel som, kto to je. Vždy som ju videl v televízii, bol som do nej zamilovaný. Keď sme sa stretli prvýkrát, bola vtipná, ústretová a milá. Jej starý otec bol z Rumunska, takže poznala veľa európskej histórie a kultúry. Pýtal som sa jej veľa otázok o jej filmoch a všetkých úžasných hercoch, s ktorými pracovala. Je to skutočne neuveriteľná ľudská bytosť, ale práca s celým obsadením Stranger Things bola úžasná. Ako ste vymysleli Júriho smiech? Zo začiatku som sa tak nesmial, musel som ho nájsť. Za každým medzi replikami som mal malú pauzu a cítil som, že to potrebuje niečo naviac. Tak som sa raz medzi riadkami pri natáčaní s Winonou Ryder a Brettom Gelmanom pokúsil zasmiať a oni v tom momente vyzerali veľmi prekvapene, ale aj veľmi pobavene. Myslel som, že to bude fungovať. Dokonca aj režiséri The Duffer Brothers mi povedali, že je to veľmi smiešne. Chceli, aby som si to nechal. Moja postava Juriho je veľmi šialená, je osamelá, hovorí stále sám so sebou a so svojimi lietadlami. Je to fakt bláznivá postava. Beautiful, yes! Čo môžeme očakávať od 5. série Stranger Things a od vašej postavy? To je otázka za milión, ktorú sa ma pýtajú všetci a túto otázku si kladiem aj ja sám, ale aby som bol úprimný, spisovatelia aktuálne píšu 5. sériu, takže keď skončia, ja to budem vedieť, vy to budete vedieť, každý to bude vedieť. Máte pekné spomienky na hranie vo filme World War Z a spoluprácu s Bradom Pittom. Your battery is dead. We made contact with Cardiff Airport, Wales. Your people directed us. That was also Angelina. Po filme som sa zúčastnil kvôli Angeline Jolie. Ona to celé vybavila. V tom čase ešte chodila s Bradom Pittom. Spomenula si, že môj otec bol pilot, tak mi zavolala, aby som v tomto filme hral pilota. Takto som dostal túto úlohu. Bola to len jedna scéna, ale bola nezabudnutelná. A aká bola spolupráca s Oscarovým režisérom Markom Fosterom, ktorý režiroval aj film? Bol to len jeden deň, keď sa okolo mňa pohybovali tisíce zombíkov. Bola to produkcia s veľkým rozpočtom, takže som režiséra Marka Fostera veľa nevidel. Pamätám si, že mňa a moju ženu pozvali Angelina Jolie a Brad Pitt na svetovú premiéru filmu World War Z v Londýne. Prvýkrát som film pozeral v 3D a bolo to naozaj úžasné a zároveň strašidelné. Aká je najlepšia kariérna rada, ktorú vám niekto dal? Neviem, či som dostal nejakú najlepšiu kariérnu radu. Niektorí ľudia mi dokonca hovorili, aby som nebol hercom, že to nie je pre mňa. Toto mi pomohlo viac ako dobrá rada. Musíte veriť sám seba a musíte to herectvo praktizovať. Celý život pracujem na svojom herectve, takže by som to mal robiť a aj to robím. A pozrite, kde som teraz. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A na Slovensku, keď sa lúčime, hovoríme dovidenia. Dovidenia, dovidenia. V mojom jazyku hovoríme to isté. V srbčine je to tiež? Dovidenia. Dovidenia, je. To znamená, že sa čoskoro opäť uvidíme. Dovidenia, dovidenia. Môžem si s vami urobiť fotku? Jasné, že áno. Okay.